Ahojte, vítajte na mojom novom beauty YouTube kanáli a teda budeme tu rozoberať kozmetiku, nejaké trendy, nejaké recenzie, nejaké make-up líčenia a dnes to bude moje každodenné líčenie, ktoré nosím každý jeden deň a pritom vám vlastne poviem, ako som sa dostala k make-upu a čo to pre mňa znamená. Let's go! Ok, tak ja už podklad mám na sebe a použila som vlastne tento Yves Saint Laurent Makeup a korektor a zapudrovala som to Huda Beauty týmto sypkým pudrom, ktorý teraz skúšam a je fakt, že vynikajúci, takže ak budete mať možnosť, vyskúšajte ho, ja som s ním veľmi spokojná. A ako som začala s make-upom? S make-upom som začala tak, že strašne ma to fascinovalo, ako nejaký zahraniční alebo aj slovenskí make-up artisti dokážu niečo vykúzliť na tej tvári a je to proste brutálne a chcela som to vedieť aj ja. Išla som na vizažistický kurz, potom som sa učila z tutoriálov, sama nejaké videjká som pozerala a snažila som sa, vždy som sa v izbe zavrela a snažila som sa to aplikovať na seba. A vlastne dostala som sa tak k tomu, že už v dnešnej dobe robím s kozmetikou, líčim ľudí, líčim seba. Vôbec by ma nenapadlo, že to budem vedieť aplikovať aj na niekoho druhého. A je to úplne super a úplne si to užívam, pretože pre mňa je to proste taký oddych, že sa môžem nalíčiť alebo niekoho druhého. Samozrejme, keď líčim niekoho druhého, je to trošku aj stres, lebo proste či sa mu to bude páčiť, či bude s tým spokojný a teda. No a na kontúry som použila túto MAC paletku. Mám ju v odtieni Medium Dark. Vyzerá vlastne takto. Ideme na licenku. Tu použijem túto od Yves Saint Laurent v odtieni 44. No a prečo som sa rozhodla natáčať na YouTube? Sama neviem. Akože ja som nad tým rozmýšľala už veľmi dlho, že by som s tým začala. Že by som začala točiť na YouTube. Ale nejak som sa neodhodlala, hanbila som sa a povedala som si, aký je v tom rozdiel, keď natáčam na TikTok a Instagram a budem natáčať na YouTube. Je to to isté, len je to iná platforma. Takže dnešným dňom som sa rozhodla, že začíname túto cestu. OK, na oči použijem túto novú paletku Icy Nude od Huda Beauty. Je to teda taká studená nude paletka. Ja som iba do záhybu očka dala vlastne túto tmavo-hnedý tieň, len som ho rýchlo rozblendovala a iba na celé viečko dám vlastne nejaký trblietkavý tieň po celom viečku. Ja milujem úplne trblietky, takže aký môžem, ja sa v trblietkách aj vykúpem. A pozrite, aký efekt to proste spraví, že nepotrebujete ani toho nejako extra veľa dať na tie oči. Už to vyzerá proste super. OK, a teraz to túto trošku stmavím, nech to má aj taký prechod s tými trblietkami. A to isté spravím aj na druhom očku, tuto vzadu. No a líčenie očí máme hotové do 5 minút. Ja len nahodím špirálu a presúvame sa na obočie. Ako to funguje na YouTube, keďže na YouTube som ešte nenatáčala, ale verím, že to nejako počas jazdy zistím a že teda to bude fajn a som zvedavá, či mi to pôjde a či budem spokojná s tým. Inak používam túto ceruzku od NYXu v odtieni Ash Brown. Je to teda tá Micro Brow Pencil a je super, lebo krásne viete vlastne dokresliť tie chlopky a ja ju mám veľmi rada, už mám asi 4. balenie alebo koľke a je to úplne fajn, lebo mám rýchlo to obočie s ňou spravené a keď potrebujem nejaké detailnejšie, že chlopky vykresliť, tak s týmto to proste dokážem. Ako ďalší produkt, ktorý je super na obočie, je tento Douglas, no už to je také nejaké 24 Brow Control, je to teda taký setting kvelik. Je super v tom, že krásne mi zafixuje to obočie a fakt mi držia tie chlopky celý deň tak, ako ich ráno vyčešem. Stojí asi 11 alebo 10 eur v Douglase a je fakt super. Dokonca mám pocit, že je ešte lepší ako ten od Benefitu, lebo ten som tiež dlho používala, ten bol tiež super, ale tento je za mňa určite lepší. Ideme na pery, tam veľmi rada používam túto MAC ceruzku v odtieni Stone. Je to teda taká studeno hnedá a je úplne úžasná. Ako rúž používam tento Yves Saint Laurent Love Shine v odtieni 202.
Ako posledný krok mám teda už celý môj každodenný make-up. Použijem tento setting spray od MACu. Ten je za mňa úplne super, akože krásne zafixuje a ten make-up mi fakt vydrží celý deň. No a toto je môj výsledný make-up look. A teda toto je môj každodenný make-up, ktorý proste nosím do roboty, alebo keď nepotrebujem mať nejaký výrazný make-up, alebo nechcem mať niečo farebnejšie, alebo niečo crazy, tak presne takto chodím každý jeden deň nalíčená. Je to jednoduché, niekedy tam rada dávam aj linku, ale keď nestíham, tak ani nie. Nepoužívam klasické linky, ale používam tieňové linky a za mňa tie sú lepšie, vyzerajú prirodzenejšie, nie sú také, lebo klasické linky vám nič neodpustia, tá z tieňu vám odpustí. Takže to by bolo všetko, vidíme sa pri, dúfam, ďalšom videu a určite mi dajte do komentára vedieť, že čo znamená pre vás make-up a či máte radi make-up a že ako ste sa dostali možno vy k líčeniu, možno to bude zaujímavé čítať tie príbehy, kto sa ako dostal k make-upu. Nezabudnite dať odber, like a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!